Dobre, dobre. Ivo dneska si nesypal, ne? Keď tam netancujte, ale tlačte. Keby ešte jeden píša nám pomôcť. Ale tam nemá kto. Toto. Ja mám dve ľavé ruky, Zajko dve práve. Čo si ešte chvíľu a pôjde samo. Hej, no už ho hýbu. No, už sa rozdýchal. Otočíme. Však z tej strany, poďte, tu máte jak fajne to. Pepo, poď tu s palicou. Ešte dobre, že vás dneska pustili z toho ústavu, Hej, ale už končí víkend. Už idú domov. daj napiť, ne? Ty, pekelný. No. Počkaj, musíme dvaja. Ty ale zvuky jak v ruskom porne. A ty si videla ruské porno? A keď ju baťuška díga. Natočila. Čarvaťuška. Dneska mať, stáde tu, kde Petko je. Tam myslí, že... Ale tento som chcel na vodu dostať. Počúvaj, keď sa na tom pôjde poplaviť trošku, tam 10 korún. Tu, počkaj. Usmev, kúknate tu. No aj ven ho ideš. Petko, teraz naopak to zapí, tak. No, tam nie. Dobre, tlač dole, zaslom si to úplne po to a tlač dole. Dobre, dobre, na to ide Živo, dobre. Ja si to zašprajcujem. Tak, správne, Pepík. Je tak. Však to zatlač do toho. Raz, dva, tri. No, Ivo to sám potlačí. Jaký búkalo. Bujíčina. No, kým odpratáte celý breh, máte čo robiť. Pepko, tak na chvíľu. Ahoj! Pepko, Pepo, spadneš dozadu. Mega bude musieť loďku zobrať. Hej. Ty koko jeden. No, takže bola malá, stredná, ešte najväčšiu. Veľku ešte keď dáte dolu, Ste majstri, fakt. Klobúk dole. záhradkári vám budú vďační na jar. Taký záhradkári, tak Osadlici. Počkaj, tak. Ešte met. Jež. Pepko si na hrane. Joj. Ja viem, že keby som to išiel robiť, a už som zablakený. Už sedím vo vode. Chlapci, už to robíte 3 minúty. No. Tak, pekne, Pepko, prišiel si na to. To by bolo, keby sa na ktorý z nich vykúpal. Počkaj, Pepo, bo odídeš aj s tým ľadovcom. Ivo ťa posunie a budeš padlovať to tú desku naspäť. Ešte tu spredu poďte, čo je ten kus tu, tam presne. Ja už vidím Iva dnuka. Žariť sa mne. No, ideš, Pepík, ideš. No, pekne. Pluj moja, pluj. A to ešte dozadu dosť veľa toho máte šrapy. Aj na druhú stranu ide. Ivo, za chvíľu Iva udíš.
Ty teraz buchne, spadnú. Ej, za komu tam molo rozbije. A sa vráti naspäť, ho Ešte zasunie. tú veľkú. Si to pretnite na poli. To nedá, že. Hej, zabudni. Vráť Ujovi drevo a... Ty Pepko, dá sám teraz. O, toto sama ide. Drogy sú špatný. Tak tu máš miesto toho lampu do garáže. Pratač profesionál, ty kokos. Vyfačka ťa druh. Kurva, ale ho Hojúco? No ešte kúk na tetu. To dobrý prasný pivo. Idem si pokúpať. Spokojný? Dobre, bolo. To by nás ponesla tá kriha, ne?